Čiže poskytujeme prakticky bezplatné poradenstvo o sociálnej ekonomike k pravidlám fungovania registrovaných sociálnych podnikov. Taktiež informujeme žiadateľov o štatút, poradíme im pri príprave dokumentov ako podnikateľský zámer, finančný plán, základný dokument. Prevedieme ich prakticky celým procesom tej registrácie, keď prídu k nám do regionálneho centra, a taktiež im poskytujeme informácie o možnostiach štátnej podpory, financovania a následne po ich registrácii im poskytujeme pomoc a podporu pri ich sociálnom podnikaní. Už registrovaným sociálnym podnikom taktiež poskytujeme poradenstvo, čo sa týka účtovníctva, daní, prípadne verejného obstarávania, prípadne činnosti, keby chceli niečo rozbehnúť, marketing. A sú to viac menej ad hoc otázky, ktorými sa oni na nás obracajú a chcú proste nejaké informácie ku fungovaniu. Napríklad, ja neviem, poskytujeme aj taký servis, že ako jednu podmienku, ktorú musia oni splniť, je odovzdať výročnú správu a komunikujeme s nimi, že čo asi tam majú dať, a na takejto báze fungujeme. Snažíme sa udržiavať aj pravidelný kontakt s nimi.